Takže, vážené dámy a páni, dneska si poviem niečo o ústredni pre hlasovú evakuáciu značky Tutondo a typ Medcube. Ako vidíme ju pred sebou, je to kompaktná ústredňa typu všetko v jednom. Všetko je namontované v jednej kovovej krabici, v ktorej sú zosilovače, sú v nej nabíjačka, teda batérky vzadu umiestnené a centrálna riadiaca jednotka. Od výrobcu túto ústredňu dostanete kompletne zmontovanú, naprogramovanú, stačí k nej pripojiť len reproduktorové linky, pripojiť ju prípadne na EPS-ku, pripojiť mikrofón, nejaký hudobný stroj a je to hotové. Takže to je jedna z výhod tejto ústredne, že je to kompaktná, malá, môžete ju položiť niekde na skrinku, namontovať na stenu, nepotrebujete rák, nepotrebujete miesto, niekde nad chladničku, ju dáte, často je problém s priestorom, kam umiestniť takúto ústredňu. Ďalšie výhody tejto ústredne sú, že má nielen analógové vstupy pre hudbu, ale aj digitálne. Môžete do každého priestoru, ktorý k nej pripojíte, poslať inú hudbu, čo je veľká výhoda často. A tie jednotlivé priestory je možné regulovať priamo v danom priestore, tú hlasitosť tej hudby. Musí sa tam samozrejme namontovať nejaká jednotka, ktorá ovšem nestišuje reproduktory priamo, že by to bolo zapojené v linke, pretože to by nám vyhlasovalo alarmy, ale ovláda cez sériový kanál ústredňu a reguluje hlasitosť tejto ústredne. Takže to sme si povedali také hlavné výhody, že môžeme ju používať v priestoroch, kde potrebujeme aj evakuačné hlásenie, aj ozvučenie. Zdroje môžu byť digitálne, analógové, je to jednoduché ju pripojiť. Programovanie a ovládanie tejto ústredne je možné pripojiť cez Ethernet kábel a program v počítači. Ďalej je tu možné ho ju pripojiť aj cez konektor RS232. To znamená, buď to vieme cez počítačovú sieť, alebo cez RS232. Poslednou takou veľkou výhodou, ktorú by sme spomenuli, je, že sú použité veľmi kvalitné zosilovače triedy D s nízkou spotrebou, s účinnosťou až 93%, čo má dosah na nielen spotrebu, keďže takéto ústredne bežia celý deň, ale aj na veľkosť batérií, a teda na ich cenu. Bežná ústredňa potrebuje dvojnásobne väčšie batérie, má dvojnásobnú spotrebu ako takáto ústredňa s kvalitnými zosilňovačmi. Takže už povedali sme si to základné rozdelenie tejto ústredne. Jednotlivé konektory, čo je čo, neviem, či budeme popisovať, sú tu výstupy reproduktorové, vstupy od evakuačnej ústredne, ďalej tu máme relátka výstupné, ktoré sa dajú programovať, máme tu výstupy pre jednotlivé zosilovače, máme vstupy audia buď od hudobných zdrojov alebo od mikrofónov, teda tá nabíjačka a koncové zosilovače. To je tak všetko, čo je treba vedieť z hľadiska vnútorného, že ako je to tam štrukturované, konkrétne ako to je presne, ako sa to prepája, zapája, je už predmetom školenia takého podrobnejšieho. Teraz si pozrime, čo taká ústredňa z hľadiska užívateľského, alebo ako ju užívateľ môže využívať. Základná funkcia ústredne je vyhlasovanie a prehrávanie hudby. Takže ideme si povedať niečo o vyhlasovaní pomocou tlačítka. Si navolíme, do ktorej zóny ideme hlásiť a urobíme hlásenie. Raz, dva, tri. To je bežná úloha pri vyhlasovaní
alebo pomocou mikrofónu navolíme si zónu. Raz, dva, tri, raz, dva, tri. A do tejto zóny vyhlásime. Ako ste si všimli, ústredňa nám začala chladiť, lebo máme tu skoro 30 stupňov v tejto miestnosti. Druhá vec je hudobná produkcia do jednotlivých zón. To znamená, navolíme si zónu, navolíme si zdroj a jeho hlasitosť. V dnešnom letnom seriáli sa už o chvíľu vyberieme na cestu hore zo Sokovej Kardinálnej. Nechceme hudbu vybavené. Navolíme si inú zónu, navolíme si zdroj, nastavíme hlasitosť. Ovládanie hudby je veľmi jednoduché. U štvorzónovej si môžete vybrať jeden, asi závisí od počtu mikrofónov, pretože v podstate počet vstupov sú 4 analógové a 2 digitálne, ale aj mikrofóny sa zapájajú do týchto kontrolovaných vstupov. Takže keď máte jeden mikrofón, tak môžete mať 3 analógové zdroje a 2 digitálne. Takže to sme si ukázali, akým spôsobom sa vyhlasuje, akým spôsobom sa spúšťa a nastavuje hlasitosť hudby. Teraz, keby sme chceli prejsť do evakuačného módu, tak si otvoríme okienko pre núdzové stavy, prevedieme ústredňu do núdzového stavu, vieme si vypnúť bzučiak, ktorý nám to indikuje, a ak je potrebné, tak buď priamo z ústredne, navolením si do ktorých zón spustíme evakuačné hlásenia, vi preghiamo di abbandonare immediatamente l'edificio. Alebo ak sme neni pri ústredni, ale máme k dispozícii tento pultík, urobíme to isté, privediem ústredu do núdzového stavu, navolíme si ktorú zónu a spustíme evakuačné hlásenie do danej zóny. Ak to nie je evakuačné, samozrejme vždy si môžeme navoliť zónu a urobiť bežné hlásenie do danej zóny. Spustiť evakuačné hlásenie je samozrejme možné aj pomocou ústredne EPS, kontaktom, ktorý tu simulujeme týmto vypínačom. Zapneme. Attenzione, allarme in corso, rimanete calmi e attendete istruzioni. Myslím si, že použitie pre malé aplikácie je veľmi výhodné aj nielen po technickej stránke, ale aj cenovo. Boli by sme radi, keby záujemcovia sa zúčastnili školenia, kde by sa o nej dozvedeli ešte viac. Ďakujeme za pozornosť.